Počujete to ticho? Takýto pokoj je všade tam, kde sme už priniesli náš 5G signál. Ale všade inde stále makáme na tom, aby sme vám všetkým priniesli naozaj štedré 5G pokrytie. A k tomu vám dáme nekonečné dáta na mesiac zadarmo. Pretože nám záleží. Viac na o2.sk. Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Počúvate Fan Rádio, opäť máme piatok, opäť 17. hodina a opäť Adela a Saifa v štúdiu Fan Rádia, vaša obľúbená dvojica. Ešte pred novým rokom vám chceme zaželať všetko dobré do toho ďalšieho. Už teraz? Už ja teraz? Viem, prečo? Želajme to až Pekné sviatky. Už? To sa patrí. Veď ešte budú nejaké časti, kde... Darling, is December. OK, tak pekné sviatky. Nepýtal si sa ma, ale musím ti povedať. Ako sa máš? Povedz, čo máš nové? Koho si stretla? Snívalo sa ti? Povedz mi, čo sa ti snívalo. Pokoj sa. Čo sa ti snívalo? Povedz. Na triezvo? Ticho, chvíľu. Snívalo sa mi, že sme spolu chodili. Počúvaj, nemalo to žiaden romantický rozmer. Okay. Rovno, že fáza 7. rok. Vieš, 7. rok? Také, že kríza. Nervy som mala na teba. 3 hodiny som ťa niekde čakala. Dovolať sa ti nedalo. Ja som sa zobudila tak vytočená. OK. Že to som ti nedala. Ale že na mňa, alebo na teba. svet? Absolútne nezodpovedný. Ale podľa mňa ty taký nie si. No len... Prehlúpila si svoju šancu, išiel som minule, počkaj, nechám ťa len ako teraz vykvasiť v tejto emocii. Išiel som v tržnici a zastaví ma staršia pani po 60 a hovorí mi, vieš čo? Vy ste tak krásny muž. Mne, chápeš to? Ja z toho týždeň žijem. Aha. Nie je to úžasné? Ale ona to myslela normálne, že akože s plným vedomím, vieš. Ale to sa tak stáva, že vieš, že stojí za tebou maštalier a tá pani tak ako jemne škúli. Aha. Ale nie, ty si jeden pekný muž, ale máme tu dnes dvoch pekných mužov a ja viem, že ten jeden, ten naozaj pekný, čo to sedí, ale ty si pekný muž, prosím ťa už. Kašli na to. Už sú časy... Už som sa toľkokrát v tebe sklamal. Už sú časy úfa dávno preč a takýchto poznámok, ale a mimozemšťanov. Ale bude tu dnes s nami Riško Autner, ktorý... bol aj kde tu, aj občas je tak akože ustrelený do tejto zvláštnej kategórie nejakých akože sex symbolov, neviem čo, na tom sa určite uchechtáva, už teraz sa krúti, ale vôbec o tom nebudeme hovoriť, teraz vybavíme, aby sme ho tým netrápili a budeme sa rozprávať napríklad o jeho turné. Aha, no jasne, lebo on je aj muzikálne veľmi akože zdatný, má zaujímavé kerky, má fakt veľkú hlavu. A to tu máme to po Šebovej už druhý. No. Dostaneme sa k tomu, priatelia. Richard Autner je tu s nami a bude tu s nami. Tak počúvajte, Adela a Saifa začínajú. Počúvate Fan Rádio. Naším dnešným hosťom v tejto talk show Adely a Saifu je Richard Autner. Ahoj, Riško, čau. Ahojte. Servus, Richard, ahoj. No začneme tým sex symbolom. Alebo s tou hlavou. Ako sa dá byť sex symbolom s takou hlavou? No ja si myslím, že rozhodne nie som v kategórii sex symbolov a nemyslím si, že to je kvôli mojej veľkej hlave, takže... Ale ja viem, že ako to ty berieš, ako to vnímaš, my sme to tiež takou nadsázkou, ale nie preto, že by sme ťa nepovažovali za človeka, ktorý by v tejto kategórii mohol byť, ale boli obdobie, kde ťa tam aj z rôznych dôvodov, aj možno keď bolo Let's Dance, takže ťa tak rôzne, ako sa snažili do tej škatulky dostať, tak ty vieš, v akých škatulkách všelijakých si ty napríklad už bol, že čo sa ti tak dostalo do uší, že čo ty všetko môžeš byť podľa videnia iných ľudí? No, určite nie je sex symbol, akože viackrát mi povedali ľudia, že som sympaťák, ale nikto mi rozhodne nepovedal, že som... Dobre, tak to škrtáme. Áno, škrtni to, prosím. Škoda, lebo to slovo sex je také dráždivé, hej. Tak symbol, dobre. Symbol, okay. Sex symbolov je, myslím, tu dosť a mne stačí tá rola toho sympatiaka. Dobre, takže sympatiak. Ale nebol si aj v takej kategórii, taký, vieš, že ten dumavý. Vieš, čo človek zachytáva o sebe, ja by som ti o sebe dala toľko škatuliek, nálepiek všelijakých, takže čo si zachytil ty? Áno, občas mi niekto povie, že som taký akože dumavý skrze hudbu, ktorú robím, ale viem byť aj veľmi, veľmi povrchný človek, ktorý úplne nedumá nad vecami. Až taký by si povedal, že primitívny? Že keď počuješ primitívny vtip, hlúpy nejaký, že fúha na tomto... Ja milujem trapný humor, ktorý je cez čiaru. Počujem, takže... tu si v našom hniezde. Áno. Ja mám veľmi rád trapný humor, ja dokonca aj na koncertoch zvyknem dávať dosť trapné fóry, ktoré nevždy sú pochopené, ale ja to mám rád. No len to je to, že vieš, ty máš naozaj krásnu hudbu, ktorá je
niektoré pesničky sú aj také, že z vesela, ale je to dumavá hudba. Teraz tam príde ten dumavý človek, ty do toho dáš primitívny for, on sa nevie zorientovať, vieš, to je zlá platforma. No veď raz sa nám stalo na koncerte v Trenčíne, bolo plné námestie ľudí a ja som si nastavoval mikrofón a jak som pohol ten mikrofón, tak to urobilo taký zvláštny zvuk, ktorý pripomínal trošku prd. A Sajfovi už stačí, to je. celé to publikum bolo tiché a mne jediné, čo napadlo, že som sa spýtal do mikrofónu, že kto to bol. A úplne ticho. Pardon, To som bola ja teraz. Počkaj, teraz som si ale nenastavoval mikrofón. Takže ja mám veľmi zvláštny humor, ale je to fajn. Niekto sa na to chytí, niekto nie. To je práve že tá dobrá kombinácia, že dumavý človek, že keď má zmysel pre taký jednoduchší, iba primitívny humor, že niečím si to kompenzuje a vyvažuje to, vieš? Ventiluje, nie? Že je to vesmír je v poriadku tým pádom. Určite, ako ja si myslím, že tá hudba by ani nikoho nebavila, kebyže to je celé také hlbavé, lebo tie moje témy sú také ako že smrť, nevera, odpustenie. A to treba trošku vyvažovať takým trapnom. No, ale myslím si, že asi nie v tej hudbe priamo, ale že ty si to v živote vyvažuješ. Že ty robíš aj také všelijaké smiešné videjka. Mňa napríklad bavilo, ako si hral vo filme Jedeme na team building, čo je jedna kvalitná, akože dobrá, nechcem to nazvať, jednoduchá, ale taká normálna, že easy oddychovka. Nemajme očakávania. A aj v tom si sa ty vedel cítiť dobre, napriek tomu, že potom v piesniach dumáš. Takže, áno. Ako si sa cítil v tom filme ty? No to bolo celé natáčanie filmu Team Building, to bol taký veľký tábor pre dospelých. To bola proste od rána do večera sranda. Čiže to bolo super. No inak to nám hovorila aj toto Polniška presne, že aké to bolo fajn. Ale verejné trapno, to ešte ma zaujíma, keď už máme, že trapno, lebo jednak je, že trapný humor je OK, takto keď si my nejaký trapný humor. Ešte si ho pomenujeme. A že si povieme, že to je ono, ale že keď sa stane trápno na javisku neočakávané, či sa vieš v tom tak porochniť a či si s tým OK. Alebo si v strese. Viem, ja si teraz mi hneď pripomenul, mňa učila herectvo pani Milka Vášariová a ona nám povedala, že herec, ktorý nevie ustať trápno na javisku, nemôže byť hercom. Čiže patrí to, lebo ona sa nás pýtala, že čo by sme nechceli zažiť na javisku. A ja som vtedy povedal, že nechcel by som zažiť nejakú trapnú chvíľu, niečo akože vyslovene trapné. A ona povedala, že to patrí k tej robote. Čiže... Ale čo môže herec zažiť trapné? Lebo veď tam nikdy nie si za seba, si tam za nejakú postavu. Tak je tá postava trápna? Alebo ako môže herec v postave toto zažiť? Vieš čo, už som zažil jedno predstavenie, kde sa jednej kolegyni podarilo, keď sme... Vrátim sa k tým prdom, že sa jej podarilo na javisku dať na takej drevenej stoličke. A to bolo vyslovene trapné, ale všetci sme to akože ustáli. A to nie je trapné, to je ľudské, vieš? Je to ľudské, len keď hráš vážnu hru, antickú tragédiu a zrazu sa ti zozadu ozve tento zvuk. A v antike neviem, ako sa prdelo v antike. Neprdelo sa? Tak veľmi vínovo. Lebo ja akože... Ja si viem prdnúť aj tak anticky vznešenie. Dá sa rôznymi spôsobmi. Ale tomu sa hovorí inak ako odborne, teraz už keď sme, tomu sa hovorí karnevalizácia inak. To je v literatúre, aj v divadle je to presne, že spájanie vysokých s nízkymi motívmi. To je celkom zaujímavé. Je to tu. Toto bola tragédia. Čiže... A nesnažila sa to tá herečka aspoň uhrať tým, že proste aj tá stolička stará. Ono celé to vlastne bolo ešte trochu komplikovanejšie, lebo ja som zrovna v ten deň pred predstavením kolegyni Gabike Dzurikovej povedal, že počkaj Gabika, lebo ona brala spirulínu a takéto veci. Ja som povedal, že vieš čo, zrovna dnes som začal brať spirulínu a ona hovorí, že dávaj si pozor, lebo z toho ťa môže preháňať. A ona na tom predstavení sedela rovno vedľa mňa, zrazu sa ozval ten zvuk, lebo nás bolo viacero na javisku. Obvinila ťa. A ona na mňa pozrela takým štýlom, že no už je to tu. Spirulína. A pritom som to ja nebol. A pritom ty si skôr taká spiritulína, že? No dobre, a krúži mi okolo toho, kto si to teda prdol? Nemôžem to povedať. Prečo? Ale bola to žena, hej? Bola to žena, z úcty k nej to nemôžem povedať. A dobre, nemusíš, jasné, ale že to je tiež zaujímavé, že z úcty, ako, vieš, že ona nezlyhala ako človek. Nezlyhala. Ona zlyhala iba tráviacím traktom a ten nemáme pod kontrolou. Vieš, aj tento prdový sexizmus sa mi nepáčil, lebo keby to bol herec kolega, bez problémov povie. Bez problémov to povie. A mužovi sa povie, že ženy stále sú od toho prdenia také áno, je to oslobodené. Také, ja som si napríklad už 2-krát prdla počas tohto rozhovoru, len tak zbytočne. Čo je to ten Chanel fake? OK, no tak myslím, že podstatu sme vyriešili asi v prvom vstupe. To som rád, že začali sme nízko a budeme pokračovať. My sme vôbec nezačali nízko, lebo to je to, ako si presne povedal, že keď niekto dumavý, to tak trošku ventiluje, vyvažuje niečím primitívnym, tak vtedy je to čarovné. Keď niekto nedumavý, je primitívny, tak je to
primitívne. Ale to som povedala ja a možno sa veľmi mýlim. Začínate nejaké zaujímavé koncertné turné, ty sa teda venuješ už rok hudbe. Áno. Dva. Áno. Oťažne. Už sme práve v priebehu turné, ktoré začalo. Niekedy v októbri sme mali prvý koncert v Námestove a pokračujeme Liptovským Mikulášom, Bratislavou, Brezinou, Banskou Štiavnicou. Čiže... Počujete v priebehu čoho? Decembra teraz naprieč? To turné je v priebehu októbra, novembra, decembra, lebo my sme totiž kapela takého kalibru, že my máme turné štýlu, že mám jeden koncert, potom mesiac pauzu, potom ďalší koncert, mesiac pauzu. A asi preto, že každý z vás má nejaké ako iné aktivity ešte, nie? Že kým sa dáte dokopy? Áno, aj to je pravda, ale zatiaľ sme ešte kapela, ktorá ako keby nejde v tom plnom prúde, že by sme mali koncert každý deň, ale ten december už je našťastie taký, že máme tých koncertov nejakých 8. Jeden z nich bude v Bratislave 17. decembra. Budeme mať vzácnych hostí, Zuzku Smatanovú, a Maťka Geisberga, čiže myslím si, že sa ľudia majú na čo tešiť. No my si potom môžeme aj zahrať pesničku, ktorú máte spolu so Zuzkou Smatanovou, čo mi dáva úplnú logiku, lebo vy ste také podobné duše, by som povedala, že aj so Zuzkou sa dá aj o prdoch, aj podumať. Že to je, to je presne kategória, v ktorej sa cítime napríklad aj my dobre. Ale keďže to vianočné turné, pozor, prichádza otázka, máš aj dumavú vianočnú pesničku, niečo také depresívne o Vianociach? Vôbec. My nemáme, akože ja to na tých koncertoch akože uvádzam ako vianočné piesne, ale to akože v rámci srandy, ale vianočnú hudbu nemám. Aj keď vianočnú pieseň mám jednu rozpísanú. Takže možno časom. No ale počkaj, tak musí na Vianoce ale prísť, tak to už nestihneš teraz. To už nestihnem, možno to ďalšie. Ale prepáč, a či bude taká charakteru tvojho, vášho? Že to nebude, že hurá hopsa sa medovníky, tešme sa? Ja by som povedal, že to je takého, je to v takých tých molových tóninách, ale bude veselá. V podstate tou pointou by mala byť veselá. Vianočnou poštou píšem. A to je aká téma napríklad v tvojom prípade tie Vianoce? Že cez čo ideš? No. Cez takú úplnú klasiku, akože v piesni, v tomto texte mám, začína to slovami: Snežik nám padá priamo do dlaní, na svítaní už ho niet, tisíce úprimných detských prianí, za jedinú noc obletí celý svet. Takže je to také trošku... Také akože aj do reklamy. Hej. Možno áno. Snežik padá, potrebujem logopada. Pamätáš si také? Mám mentálny vada. Mám mentálny vada. Aj také bolo. To by zase bola naša vianočná. Ale vieš čo, dobre, lebo počúvali sme to tak obidva, ja som zatajil dých, neviem ako ty. Musím sa opäť nadýchnuť. Vieš, že pri tých Vianociach, že niečo tam je vystihujúce, ale keď je to rozpísané, znamená, že čo, chýba ti refrén? Máme ti v tom nejak pomôcť? Vieš čo, chýba mi refrén, chýba mi druhá sloha a chýba mi ešte dopísať. Takže dosť. No, ešte dosť. Dobre, kašľať na to. To je katarzia, ktorú som nás mala na rozhovor, začala hrať pesničku, skončila v strede, že ešte to nemám dopísané. No tak... Áno. Takže môžeš s tým vystupovať. OK, ale to je turné, ktoré sa týka vašej tvorby, teda je to autorské, že to nie je o tom, že by ste spievali nejaké prerábky. Koľko máš vlastne pesničiek za tú relatívne, akože neviem, koľko sa venuješ hudbe, takže... 3 roky, tak v podstate. No, máme tých piesní koľko? Možno 12, 13. V počítači som minule tak lustroval starý počítač a mám tam takých tých nápevkov a textov niečo cez 200. Čiže už len treba ako keby len povyťahovať a... No dobre, ale ponúknuť na tomto turné, vieš... Nápevok len? Asi 10-11 piesní. Takže to je také... 35 minút. Koľko to trvá? Vôbec nie. Naše piesne sú celkom dlhé, niektoré majú aj 6 minút, plus keď chalani dajú nejaké sola, tak to vie byť 10-minútová pieseň. Čisté rádiovky. No jasné. Plus hostia. V rádiu 2,50, dovidenia, vieš. Plus hostia, čiže Zuzka to ešte natiahne, Martin to natiahne. Áno. Niekto bude meškať možno na pódium, určite sa natiahne. Určite. Takže 3 hodiny jak lusk. Ja som bol na začiatku, pri tých prvých koncertoch som bol dosť taký nesmelý, že som medzi piesňami naozaj povedal, že a ďalšia pieseň bude a začal som a chalani mi hovoria z kapely, že Rišo, že v kľude rozprávaj viacej, že neboj sa, že povedz tým ľuďom, ich to zaujíma. Áno. Takže ja už som sa teraz tak uvoľnil, že niekedy aj 10 minút rozprávam medzi piesňami, čiže no, takže tak sa upokoj sa zase, vieš. Ľudia nešli na kázeň. To je pravda. Ale myslím si, že to ľudia berú aspoň z tých reakcií, takže tú hodinku a pol, hodinku 3/4 vieme robiť. Keď má človek dumavú hudbu, tak musí dumať trošku aj nad nejakým outfitom, ne? Že riešiš toto, že ako vyzeráš na koncerte, alebo je to... Vieš čo, vôbec...
toto mi zase chalani povedali, sme mali koncert námestové, plná sála ľudí a ja som mal takú karovanú košelu, takú skôr by som povedal, že na chalupu k drevu. Že grunge. Hej, presne. A mi to akože vytkli, že Ríšo, že možno by to chcelo trošku, ale ja to akože neriešim. Ale čo by chceli? Že oblek, alebo čo? Nie, kožená bunda, viac rockersky asi, také niečo frajerskejšie určite, ale mne to takto vyhovuje, že nie je to o tom outfite, čiže idem barziak. Ľudia si môžu myslieť, že to je nejaká chalupárska skupina. Áno, folková, country. A dole si mal čo oblečené? Nič. Ja tak potom to je v poriadku, akože keď to vieš, keď to tak jemne trčí dole, vieš, že to je, ale decentne iba, vieš, tak náznakovo. Úžasne tým vie hrať na gitaru. Áno. OK, a to sú aké priestory, že aby sme si vedeli tú atmosféru predstaviť, keďže stále hovoríme o dumavej hudbe, neviem, či to dobre predávame. Adel, Wembley v námestove. Wembley v námestove, tam som bola. Že to sú kluby, kultúráky. Aj kluby máme v pláne, aj kultúráky, aj nejaké, dnes zrovna máme koncert v Ružomberku na námestí, čiže je to rôzne. No. Inak v zime sa na námestí, ako to sa nedobre hrá, to sa rozlaďuje gitara. Vieš čo, gitary sú v pohode, gitary sa dajú naladiť, ale vždy, keď hráme vonku v zime, tak neberieme dýchovú sekciu, lebo oni s tým majú veľký problém. Strašne naparujú z toho, nie? Že z tých prúd ide strašne para. Ti asi pery tam k tej píšťale sa. Jednak aj to, ale plechový nástroj sa rozlaďuje v tej zime, čiže chalani s tým majú problém, takže vždy, keď ideme hrať outdoorový koncert v zime, tak ideme iba 5 členov. A oni dostanú honorár aj keď nešli? Nie. Chudáci dýchári, vieš, inak toto, keď sa rozhodujete teraz o svojej kariére, že či idete na dýchový nástroj, tak to je na figu, lebo v zime nezarábate. Je to letný nástroj a indoorový, určite, no, čiže. No letný, no v lete sa zase šmíkajú prsty na tých, keď sa spotíš, akože absolútne, že zrušiť dýchové nástroje. Dých konec. Dých konec. A ešte som sa chcela opýtať aj teraz... Že máte nejaký talizman? Že ako, máte kapela? Alebo maskota? To som sa presne chcela opýtať. Nie, len sme odbočili, lebo víš, ty si ideš svoju niť a svoju a občas to spletieme, občas je z toho parenica. No, Korbáčiky teraz. Takže otázka nie je, hovor. Nie, nemáme maskota, ja som maskota. A na hlave máš niečo, že nejaký širák? Vieš čo, občas mám baretku na hlave. Hej? Dobre, akože French? Taký skôr taký škótsko-írsky štýleček. Inak počuj, o tom sa musíme porozprávať, lebo ty vieš celkom dobre. Nie, ešte sme neskončili. Čo máš obuté? Vieš čo, väčšinou mám... Kanady? No je to, čo mám teraz na sebe, také martenzoidné. No dobre, tak to nám stačí. Vlastne vieme si ten koncert celý predstaviť, ale neskačeš do obecenstva. Vieš, také dumavé pesničke zrazu, že bam! Vieš čo, toto nerobím, lebo raz sa mi stalo, že som zabudol text piesne počas teda spevu a napadlo mi, že teraz je tá správna chvíľa, že by som nastavil mikrofón do publika, že možno mi pomôžu a všetci boli ticho. Takže ak by som mal skákať do publika, ja sa bojím, že veľmi si vážim a milujem naše publikum, ale nemám ešte takú dôveru, že by ma udržali, ak by som medzi nich skočil. Ani spievať s tebou nevedia, no musíš si ale toto vám tá Milka Vášarieva hovorila, toto je to trápno. Toto treba vydržať. Že to herecko, spevácké trápno, že poďte všetci som. A kto ide ďalej? No to som urobil presne takým štýlom, že a teraz vy a všetci, že... Takže... Ináč, ale to na mňa, keď nasmeruje niekto mikrofón počas koncertu, ja som si zaplatila za teba, nie, on je spevácky kurz. Ty spievaj. Ty spievaj za moje peniaze, tak? Presne, 100 na čelo. Toto je ona si pamätáš ešte bajkal. Dobre, takže to vaše turné sa inak aj asi volá nejako, nie? Aby sme to vedeli identifikovať. Odpovede túr. Otázky túr už bolo, takže teraz ide odpovede túr. Prekáža ti, keď ti hovoríme Ríško? Lebo to znie ako keby si mal tak do 6 rokov a teraz som sa nad tým zamyslela. Vieš čo, Adela, zrovna toto si teraz trafila klinec po hlavičke, lebo zrovna včera som mal debatu s jedným kamarátom o tom a som mu povedal, že občas sa zamyslím nad tým, že prečo mi ľudia hovoria, 99% ľudí mi hovorí Ríško. No. A ja mám rád, keď mi ľudia hovoria Richard. A robia to asi 2 ľudia na svete. Môžem ja ti povedať levie srdce? Môžeš. Tak budeme ďalší 2, dobre? Levie srdce. Richard. No tak to znie už tak chlapsky. A kráľovsky to znie, práve. Richard. So English, that was the topic. Oh yes. You wanted to open, chcel si otvoriť tú tému angličtiny. Po slovensky, tu sme na Slovensku, dobre, lebo aj Šimkovičová počúva, bacha. Áno, určite počúva. Že s tou angličtinou, že v rámci toho tvojho humoru, ktorý nemusí byť vždy primitívny a o prdoch, ako to my ľúbime, ale ľúbime aj inú kategóriu, takú trošku šiši, tak ty si mal niekoľko videí aj na Instagrame, kde imituješ ale rôzne reči, rôzne prízvuky.
To je preto, že si lingvista, alebo máš len taký skvelý sluch? Ja si myslím, že je to tým sluchom. Akože v anglicky cca viem, ale všetky ostatné jazyky imitujem. A musím vám povedať jednu zaujímavú aktuálnu vec. Ja som na Instagram vyhodil jedno z tých videí, kde akože imitujem jazyky a medzi inými je tam aj nemčina. A predstavte si, že mne po tom jednom videu za týždeň zazvonil telefón s českým číslom a obsadili ma do veľkej postavy do českého seriálu na ČT, kde hrám nemeckého detektíva. Wow. Vďaka tomu, že vlastne imitujem nemčinu. Takže teraz mám ako keby hodiny nemčiny, kde ma učia nemčinu s frankfurtským prízvukom. A je to super, že vlastne aký je ten život niekedy nevyspytateľný. Ale počkaj, ale po nemecky nehovoríš, že imituješ nemčinu, to znamená, že vymýšľaš si slova. Áno. Traubner haben sich heute. Ja, vertreuten stampfen sich Kantenheit. Máš perfektný prízvuk, lebo teraz sa nechcem tuto nejako vyvyšovať, ale vyvyším sa nad vás. Viem tu po nemecky a myslím si, že už je bez prízvukovo. A hoď rozprávaš nezmysly, prízvuk je dokonalý. Ďakujem. Že to je absurd a že kvôli takéto veci ťa oslovia, tak asi musíš byť aj dobrý herec, akože asi nestačí len robiť chrochty mochty. Asi možno aj tá tvorba četečky išla kategoricky dole. Bude to asi aj tým ináč četečka vraj ide opäť dole. A že možno aj ten text budeš mať taký, vieš? Naopak mám tam také repliky, na ktorých si zuby lámem. A už vieš niečo? No, skús. Mám repliky, ktoré musím vedieť vo februári a už teraz ich viem naspamäť. No hovor. Unsere Idee ist eine Investition als ein Sammelstück, wenn Sie mich richtig verstehen. Niečo ti tam ušlo, lebo nedáva to v strede zmysel. Unsere Idee ist eine Investition als ein Sammelstück, wenn Sie mich richtig verstehen. A za Sammelstück čo? Sammelstück. To je toto žemlička, taký kus žemličky. Semmelstück. Možno nemáš takú dobrú nemčinu. Čo to je toto slovo? Sammelstück. To ti neviem teraz. No. Myslím, že trošku sme tu ubehli do fonetiky, ale to nevadí, veď... Fakt, to bolo zlé? Počkaj, za mňa? Výborné. Počkaj, skús to pomaly. Unsere Idee. Naša myšlienka. Unsere Idee ist eine Investition als ein Sammelstück, wenn Sie mich richtig verstehen. Wenn Sie mich richtig verstehen. Richtig ak mi verstehen. správne rozumiete. Ja ti rozumiem. A to medzi tým, asi by som to... Unglaublich. Dobre, musím to... Sehr gut. Musím to ešte dopilovať. Ale je perfektné, že ty si vlastne urobíš taký fórik, vieš, že nie je za tým žiaden kalkul, žiadne také, že teraz ma snáď obsadia niekde, že hovadina. To by mi ani vlastne nenapadlo, že mi takýto telefón akože príde vôbec. Počkaj, ešte keď ti z Afriky zavolajú nejaký iný jazyk si tam Čo si tam teda imitoval? Bola tam španielčina, norčina, trošku vietnamčino, tajčiny. A prepáč, to vieš ty teraz z rukavu dať? Viem. Perfektne. Akože keď sa ti chce, prosím ťa, prepáč. Korunku do teba hodím, keď chceš. Ktorý by ste chceli? Oslo dialekt. Oslo. Il fait tu kende kaldet för en like, is filun berken u kammen de polarkaman. OK, s tým rolákom, perfektne. A vietnamčina, prepáč? Zrazu je z toho roláku tá vyfonka zoschnutá, perfektné. A teraz poďme k tomu, že ty aj teda po anglicky vieš, že tam nemusíš robiť hatlaniny. Áno. A tak ten írsky prízvuk je asi tvoj. Vieš čo, škótsky mám taký, akože, to sa ešte stále učím, ale skúsim. Well, so, good morning from Edinburgh. I would like to say hi to everybody and I wish you a great day and I hope you're good, mate. Yeah, mate. Yeah, Mate? I hope you're good and you can give me any questions so I can